Priatelia, teraz si ukážeme, ako sa prostredníctvom tohto webu dokážeme prihlásiť na nejaké konkrétne preteky. Ako som spomínal v predchádzajúcich videách, rok 2025 bude prebiehať v takom kombinovanom režime. To znamená, že v závislosti od toho, ako si určí a zvolí organizátor, prihlasovanie pretekov môže prebiehať buď prostredníctvom webu elektronicky, alebo môže prebiehať, tak povediac, po starom, to znamená prihlasovaním sa prostredníctvom zaslatím e-mailu organizátorovi. Tak za predpokladu, že organizátor si vybral prihlasovanie elektronické prostredníctvom webu, musí si samozrejme stanoviť v propozíciách presný čas, kedy sa prihlasovanie elektronické reálne aktivuje. Tento čas sa presne zavedie do nastavenia webovskej stránky a automaticky podľa tohto nastaveného času sa elektronické prihlasovanie aj spustí. Ako sme v predchádzajúcich videách spomínali, nutnou podmienkou na to, aby sa ktokoľvek mohol vôbec prihlásiť na preteky, je, že musí mať na tomto našom novom webe www.mucha.sk vytvorený svoj vlastný účet, v ktorom má uvedenú svoju vlastnú e-mailovú adresu, okrem iných dát. Bez toho, aby mal tento účet zriadený, respektíve bez toho, aby bol prihlásený do tohto webu, sa vôbec k elektronickému prihlasovaniu ani nedokáže dostať. Ukážeme si. Povedzme, aktuálne pred pár minútami začalo prihlasovanie na Baťoviansku mušku. To znamená, že nájdeme si pretek Baťovianska muška. Áno, tu sme. A tu vidíme, že aktuálne máme 23.3.14.42 a od 14.38 začalo, alebo teda bolo spustené elektronické prihlasovanie. Áno, to znamená, už cirka nejakých 5 minút beží, ale nikde tu nevidím žiadnu možnosť, ako by som sa mohol prihlásiť. Dôvod je jednoduchý. Dôvod je ten, že nie som prihlásený do webu. Ako máte možnosť vidieť v záhlaví, respektíve v hlavnom menu, tu mi figuruje možnosť prihlásiť sa, ale nikto aktuálne nie je prihlásený. Čiže prvú vec, ktorú musím spraviť na to, aby som sa vôbec mohol dostať na prihlasovanie, je, že sa musím prihlásiť. Čiže prihlásim sa. Tak. A vidíte, že aktuálne som pod svojím vlastným menom prihlásený. Teraz opäť idem na Baťoviansku mušku, čiže cez preteky, výber konkrétneho preteku alebo konkrétnych pretekov, pohárový Baťovianska muška. A teraz, keďže som prihlásený a prihlasovanie už prebieha, vidíte, že zrazu mám prístup k tlačítku, ktoré je pomenované prihlasovanie. Hej. Rovnako aj predtým som videl toto zelené tlačítko, ktoré po kliknutí naň sa dokážem pozrieť, kto k tomuto danému momentu už na toto podujatie prihlásený je. Čiže vyskúšame si, keď kliknem na tlačítko prihlásený, tu sa mi zobrazí zoznam všetkých prihlásených. Ako vidíte, ten zoznam je momentálne prázdny. Z logiky veci vyplýva, že tie zoznamy sú tu v zásade dva. Prvý zoznam je pomenovaný zoznam prihlásených, to znamená, organizátor si presne stanoví strop počtu pretekárov, ktorých dokáže, tak povediac, akceptovať. A v prípade, že tento počet, tento strop bude prevýšený, tak príslušní prihlásení pretekári sa dostávajú na zoznam čakateľov alebo tzv. Čakačku, kde majú možnosť v prípade, že niekto sa z toho hlavného zoznamu v priebehu prihlasovacieho obdobia odhlási, tak automaticky, ako náhle sa odhlási, tak títo pretekári postupujú o, tak povediac, každý z pretekárov pod tým, ktorý sa odhlásil. Automaticky je zaradený o pozíciu vyššie. Tým pádom sa majú možnosť dostať zo zoznamu čakateľov do zoznamu prihlásených. Fajn, čiže vidíme, že aktuálne zoznam prihlásených je prázdny. Čiže vrátime sa sem a jednoduchým
Prihlasovanie spočíva jednoducho v kliknutí na tlačítko prihlasovanie a tým je moje prihlasovanie de facto ukončené. Áno. Ako vidíte, tlačítko prihlasovanie sa mi zmenilo na odhlasovanie. K tomu sa dostaneme neskôr. Ako sa teraz presvedčím o tom, že reálne som prihlásený bol? No jednoducho kliknem na prihlásený a tu vidím, že v zozname prihlásených tu figurujem a toto je zaujímavý údaj, ktorý každého zrejme bude zaujímať. Prihlasoval som sa v čase 14:44:01 a tu mi presne dokonca ukáže na sekundu presne, kedy som sa na tieto preteky prihlásil. Čiže vrátim sa naspäť. Poviem si, z nejakých dôvodov sa mi stane situácia, že musím sa z preteku odhlásiť, čiže jednoduchým kliknutím na tlačítko odhlasovanie sa dokážem z pretekov odhlásiť. Potom opätovne, v prípade, že samozrejme ten zoznam ešte nie je plný, sa môžem samozrejme opätovne na preteky prihlásiť kliknutím na prihlasovanie. Čiže pozriem si do zoznamu prihlásených, teraz mi tam nemal byť nikto, áno, presne tak, zoznam je prázdny, nakoľko som sa aktuálne odhlásil. Tak, to je v podstate všetko, čo potrebujete vedieť k samotnému prihlasovaciemu procesu. Ako vidíte, je to veľmi, veľmi jednoduché. V zásade prihlasovanie spočíva len v tom, že kliknete jednoducho na tlačítko prihlasovanie, respektíve odhlasovanie spočíva v tom, že kliknete na tlačítko odhlasovanie, ak ste už predtým prihlásení na dané preteky boli. Presvedčiť sa o tom, či v zozname ste alebo nie ste, sa presvedčíte jednoducho kliknutím na tlačítko prihlásený, kde sa vám zobrazí zoznam k danému momentu všetkých prihlásených pretekárov. O tom, či prihlasovanie už prebieha, sa dozviete jednak z propozícií, kde to musí byť presne zadefinované, a jednak aj tu v tejto hlavičke pretekov máte uvedené v prípade, že sa jedná o pretek, ktorým prihlasovanie prebieha elektronicky cez webovskú stránku, tak tu sa objaví dátum a čas, kedy prihlasovanie na tieto preteky bude automaticky aktivované. Tak držím palce v prihlasovaní. Čaute.